Ďalšia prednáška bude vo dvojici. Seničan Peťo Bolebruch bol oslovený organizáciou Future Generation, aby sa zapojil do programu Lead Up Generation. Ide o to, že Peťovi ako mentorovi bol pridelený partner, v tomto prípade študent hotelovej akadémie v Holíči Boris Čech, 16-ročný chalan. A oni vám teraz spolu odprezentujú, prečo je dôležité mať svojho mentora. Nech sa páči, Peťo Bolebruch a Boris Čech. Takže čaute. My vám dnes spolu s Borisom porozprávame taký malý mini príbeh. Mini príbeh z časti o mne, mini príbeh z časti o Borisovi. A o tom, ako také nejaké neštandardné spojenie človeka, ktorý už niečo má za sebou, má nejaké úspechy a pády, môže inšpirovať človeka, ktorý ešte má život pred sebou. Ja tento rok dosiahnem 40-ku a počas tohto obdobia som pochopil pár vecí. Takže na začiatok vám poviem niečo o sebe, aby ste vedeli, kto som a aké úspechy a pády mám za sebou a čo ma ešte čaká. Ja som pochopil počas svojich liet, kedy som skončil školu, respektíve kedy ma v tretiaku vyhodili z vysokej školy, že musím niečo so sebou robiť. A v podstate v tých prvých 10 rokoch, to znamená od 20 do 30 som pochopil, že musím pre niekoho pracovať. Ja som mal veľké šťastie na svojich šéfov. Počas môjho obdobia od 20 do 30 som mal naozaj skvelých šéfov, ktorí ma inšpirovali. V mojom prvom zamestnaní to bola firma Alcatel, kde som bol programátor, som mal skvelých šéfov, naučil som sa veľmi dobre programovať, mal som super plat. V podstate na tú dobu to bolo cirka 2500 eur, čo bolo pred 20 rokmi, ale pochopil som, že to programovanie ma vôbec nebaví. Tak som odišiel z tej firmy a odišiel som do inej firmy, kde som pracoval za 300 eur, ale pracoval som na veciach, ktoré ma bavili. A to bola pre mňa veľká zmena. Tam som mal ďalšieho super šéfa a postupne som prešiel ďalšími zamestnaniami. Pracoval som niekoľko rokov aj vo firme OMS, kde bol môj šéf Levársky, od ktorého som sa naučil tiež veľa vecí. Takže to bolo takých prvých 10 rokov môjho života, kde ma vlastne tú mapu mi vždy dávali moji šéfovia. Po 30-ke som pochopil, že už nie je také úplne fajn pracovať pre niekoho, ale mám pracovať sám na sebe. Takže do tej 40-ky som pracoval sám na sebe. A teraz, keď prichádza do obdobia 40 až 50, tak budem pracovať sám pre seba. To znamená, že mám úspešnú spoločnosť, mám v hlave pár startupov a začnem pracovať pre seba. Od 50-ky mám naplánované, že potom budem odozdávať svoje skúsenosti ďalej. Takže to je taký môj plán. A aby ste vedeli, že prečo si vybrala Future Generation práve mňa, alebo som jeden z 30 ľudí z celého Slovenska, ktorý bol pridelený Menti. Mám spoločnosť, ktorá vyrába produkty digitálneho marketingu, to znamená, ak idete do kina, do Cinemaxu, tak sa vlastne stretávate s našou prácou, čiže ak si kupujete lístky alebo idete na web, tak to je naša práca. Ak si kupujete niečo v Dekodome alebo si konfigurujete nábytok, tak to je tiež naša práca. Takže o tom je naša práca. A niečo o programe Lead Up Generation. Je to druhý ročník, organizuje sa po celom Slovensku. Výzva prichádza aj na všetky stredné školy a máte možnosť sa tam prihlásiť. Čiže na budúci rok, keď vyberú ďalších mentorov, máte možnosť sa do tohto projektu prihlásiť a bude vám pridelený mentor, alebo vy budete pridelení nejakému mentorovi, ktorý sa o vás bude starať. Ja som s Borisom zoznámil vďaka tomuto programu a poznáme sa asi 3 týždne. A teraz vám aj Boris povie niečo o sebe a ešte vám môže povedať aj, čo sa počas tých 3 týždňov naučil. Čaute, ja som Boris. Vlastne do tohoto projektu som sa dostal skrz moju pani profesorku, ktorá učí na našej školy. Povedala mi o tomto projekte a povedal som si, že treba to skúsiť. Môže ma to posunúť niekam ďalej. Povedala mi, že Peťo je perfektný človek pre mňa a môže mi veľa vecí dať. Kto vlastne som?
Tady začala moja cesta vlastne, keď som mal asi 1,50 m a 70 kg, tak vtedy som si povedal, aha, tak treba začať na sebe pracovať. Páčili sa mi pekné baby a asi tak by som žiadnu neokúzlil. A vtedy som začal cvičiť a začal som chodiť na box. Následne z boxu som prešiel na Krav Magu a tam som si vybudoval už nejakú tú postavu. A na tom som si základne uvedomil, že dá sa to previesť aj v práci, aj v škole a začal som rozmýšľať o svojom živote. Podarilo sa mi dostať do Fuzo na kurz, na ktorý som si zarobil. Je to vlastne najlepšia reštaurácia na Slovensku, je tam najlepší šéf-kuchár, ročník 2014-15 bol, 2016 počítam, že tiež bude. A začalo to všetko v 8. triede na základnej školy, kedy som ich našiel na internete a strašne sa mi páčili a vtedy som si povedal, že aha, tak hotelovka je naozaj pre mňa. V 9. triede som sa dostal na festival, kde boli tiež a tam som sa s nimi zoznámil. V prvom ročníku na strednej sa mi podarilo vyhrať súťaž na Facebooku. Dali, že mám uhádnuť, aká je tajná ingrediencia v dezerte. Samozrejme som nevedel, tak som len skopíroval, čo tam všetci písali. A ako posledný som to tam napísal a mal som to šťastie, že mňa vybrali. A v druhom ročníku som vlastne spravil kurz, na ktorý som si zarobil. Cez prázdniny som pracoval v našej školskej reštaurácii a bol som tam. To sú nejaké fotky. Vlastne robím si kurzy rôzneho typu, ako je fruit carving, baristický kurz ten fúzov o varení. Podarilo sa mi dostať na celoslovenskú gastronomickú súťaž. Bohužiaľ som neúspel. Som vlastne dyslektik, dysgrafik a na základe toho som si aj našporil na MacBook a píšem si tam vlastne poznámky. A hovorím, že je to výhoda a nevýhoda, ale výhoda je to v tom, že vidím to úplne inými očami ako ostatní. Je to niekedy stresujúce, ale niekedy je to naopak zase výhoda. Toto bola moja vlastne prvá lekcia s Peťom, čo ma naučil, aké programy, ako sa dajú lepšie využiť, lebo myslel som si, že to ovládam, ale pritom ani prd. Takže asi tak. Toto je myšlienková mapa tejto prezentácie, ktorú sme robili v Google. Je to fajn, keď si chcete niečo rozpracovať. Asi môj najlepší úspech, čo sa mi zatiaľ podaril, bolo spracovanie školského loga. Dostali sme v škole ponuku, že môžeme spraviť pre školu nejaké logo. Samozrejme, nám to dali do skicáru robiť, říkam, tak v skicáre asi ťažko spravím nejaké logo. Keďže som vedel trošička pracovať vo Photoshope, tak som tam niečo splácal, poslal som to pani riaditeľke a prešlo to. Takže teraz mám vlastne moju takú najlepšiu prácu na našej školskej stránke. A na to ma oslovila pani profesorka, ktorá mi aj povedala o tomto projekte a oslovila ma s tým, že či by som nešiel s ňou do projektu o víne, o vínej turistike a vlastne tým vznikol projekt Wine Road. Toto je asi zatiaľ také pracovné logo, ktoré sa snažím nejak dokopať, aby nejako vyzeralo. A chcel by som poprosiť Peťa, aby mi vlastne s touto prácou pomohol. Ďakujem, Boris. Zvládol si to perfektne, napriek tomu, že máme starú verziu prezentácie. Kurňa. No, v každom prípade to bola moja chyba asi. Asi určite. Takže s Borisom sa poznám 3 týždne. Jeho prístup ma oslovil aj napriek teda ďalším problémom, ktoré prežil, o ktorých nerozprával. Momentálne má obrovské množstvo energie a entuziazmu a ja som teda ochotný mu ďalej pomôcť. Pevne verím, že projekt Vineru dostaneme za ten čas, čo ho budem mentorovať, do reálnej podoby. Pomôžem mu, aby ho naozaj rozbehol tak, aby z toho bol úspešný biznis. Mne sa veľmi páči toto porekadlo, ktoré naozaj platí. Ak sa budete chcieť posunúť ďalej vo svojom živote a budete pripravení na to, tak ten učiteľ sa nájde. V každom prípade je dobre, keď toho učiteľa budete mať. Nájdite si toho učiteľa, pretože ochráni vás od mnohých pádov, ktoré si môžete alebo nemusíte, môžete ochrániť
ochrániť sa pred tým, aby sa vám niečo zle stalo. Respektíve môžete urýchliť svoj výstrel niekam ďalej. Ja vám chcem ešte nakoniec ukázať dve veci. Ja som mal veľké šťastie v živote, že sa vždy okolo mňa motali veľmi šikovní ľudia. By som povedal, že až extrémne šikovní ľudia. Toto nakreslil náš grafik Lukáš Vančo, ktorý je momentálne považovaný za jedného z najlepších kaligrafikov v Európe. Ak by ste to nevedeli prečítať, tak je to nápis Víťazi si svoju prácu užívajú. Máme to nakreslené u nás vo firme. Takže to je práca Lukáša Vanča, nášho grafika. A druhú prácu nášho grafika mám na nohách. A je to firma Splendix, ak poznáte, z Holiča. Takže to je týpek, ktorý sa volá Slavo Ravas a pred 2 rokmi rozbehol firmu, kde vyrába takéto topánky. Takže aj mladí chalani už môžu mať firmy a môžete ich mať aj vy. Takže ďakujeme za pozornosť.